Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes tu máme haul zo stránky Joom. Dlho sme tu nemali haul z Joom a vy si ho aj veľmi pýtate, takže som si pár balíčkov, ktoré mi prišli ten týždeň, nerozbalila. Teším sa. Mám asi ako takú predstavu, čo tam asi bude. Ale uvidíme, mám tu 4 balíčky. Ukážem vám všetko, čo je vo vnútri a ešte vám ukážem nejaké vychytávky, ktoré som si kúpila z Joom ešte minulé mesiace pred Vianocami a ktoré vám chcem určite odporučiť. Takže poďme na to. Začnem s týmto najväčším balíčkom. Pardon za šušťanie, ale nerozbaľovala som to, čiže budem to rozbaľovať tu pred vami, takže samozrejme bude to trošku šušťať. V tomto balíčku je viac produktov a vy keď si objednáte viac vecí naraz, tak niekedy vám oni v Joom logistickom stredisku hodia tieto veci do jedného balíka, pošlu vám ich spolu, čo je praktickejšie, ušetrí sa na doprave. Takže poďme sa pozrieť, čo sa ukrýva vo vnútri. No a prvá vec, ktorú vidím, je oblečko. Kohutia stopa. Už v hole, v tom zimnom fashion hole som povedala, že som trošičku zbláznila tej kohutie stopy, tak som si objednala aj z Joom takéto šaty s kohutiou stopou. Dúfam, že mi sadnú. Vyzerajú takto. Čiže tu majú takéto falošné vrecká s gombíkmi zlatými. V strede sú tak trošku stiahnuté, čiže pekne ukážu postavu. A aj na rukávoch sú takéto gombíky zlaté. A vzadu je takýto rásporok, alebo ak to povie správne, opravíte ma určite, takže ja si ich vyskúšam, potom ako to tu donakrúcam a vy to už vidíte teraz, ako na mne vyzerajú, dúfam, že budú vyzerať dobre, pretože sa mi veľmi páčia a sú aj veľmi teplé, čiže akurát teraz na zimu, alebo na jar, alebo kľudne aj na jeseň, v lete určite nie, lebo sú veľmi, veľmi teplé, ale vyzerajú nádherne, takže dúfam, že mi sadnú. Toto by mali byť asi štetce, alebo štetec konkrétne. No, takže máme tu štetec. Objednala som to už dávno a myslím si, že v inej obálke by mali byť ešte iné štetce od tej istej značky Do Care. A keď ho takto chytám, tak je jemný, bude sa z ním dobre nabrať produkt. A toto je takáto veľko, že akurát buď napríklad na licenku alebo na rozjasňovač tu, čiže taká akurátna veľkosť. No, vyzerá dobre. Povedala som si, že chcem vyskúšať štetce z Joom, lebo myslím, že z Joom som ešte neskúšala štetce, takže uvidíme. Budem sa potom v najbližšom nejakom ličiacom videu asi s nimi ličiť a potom vám ich aj priamo recenzujem. Áno, a tento balík, tu mám tiež tú značku Duke, čiže tu budú ďalšie štetce. Ja už si aj nepamätám, že či som objednávala bielu alebo čiernu farbu, lebo niekedy to ide dlho a teraz, keďže boli Vianoce, tak tieto veci išli aj vyše mesiaca. Ale tu som si vzala štetce na oči a tieto sú bielej farby. No, všetky sú takto osobitne balené. Kvalita zatiaľ, čo ich takto chytám. Poďme, bude tu dobré. Ale musím to samozrejme ešte vyskúšať prakticky. Štetiny nevypadávajú, keď takto robím. A vyzerajú pekne, aj elegantne. Keď budú dobré, tak potom naozaj super. A mám tu ešte jednu vec od tej značky a to by mala byť asi húbka. Oh, a nie jedna, ale mám tu až 4 húbky, či 5. Oh, mi sa zdá, že mali byť 4. musím pozrieť, lebo čakala som na ten balíček strašne dlho, takže ja si nepamätám, ale zdá sa mi, že mali byť 4, ale keď som dostala jednu extra, tak je to dobré, nie, nebudem sa sťažovať. Príjemná, uvidíme, keď ju potom namočím, ale takto na omak nie je veľmi tvrdá, ani nejaká veľmi meká. Myslím, že to bude takáto celkom dobrá, slušná, priemerná húbka, ani nie na úrovni Beauty Blenderu, ale nebude ani tvrdá ako kameň, keď sa namočí. Takže super, húbky potrebujem ako sol, pretože ich často teraz striedam. Nem sa ukrývať, čo to je pre Boha? Á, to viem, čo je. Toto sú, prosím vás, Bluetooth slúchadlá, pretože nemám žiadne a ja mám iPhone 11 a tam nie je jack, pardon, a niekedy keď si ten telefon nabíjam a súčasne by som chcela mať ho aj na slúchadlá, keď mám dlhý telefonát,
tak keď som mala ešte staré SEčko, tak tam bol jack, tak som ho aj nabíjala. Zároveň som mala slúchadla tam obchaté a mohla som telefonovať a popri tom pracovať. Teraz sa to nedá, pretože ja som taký expert, že ja si stále nechám telefón až do 10% a potom ho nabíjam, keď už je to kritické. Tak som si povedala, že niekedy, keď budeme dlhšie telefonáť a budem potrebovať aj nabíjať telefón a súčasne telefonovať na slúchadlách, tak je dobre mať nejaké takéto Bluetooth. Myslím, že to stojí do nejakých 9 eur. Dúfam, že to bude fungovať. A sú nabité, vidíte, tu ukazuje 85% baterky to má. No, za 9 eur iba takéto núdzové slúchadlá, myslím, že fajn. A sú k ním aj tieto náhradné, neviem, ak sa to voláte, šťuplé, iná veľkosť a potom samozrejme aj nabíjací kábel, čiže máte všetko v balení. No a toto, keď takto ohmatávam, viem, čo tam bude a nie je to nič pre mňa. No a toto je pre Rikušku. Počkajte, vám ukážem. Pokiaľ máte mačku a viete, čo to bude, tak to vám to musím ukázať trošku z diaľky, ale je to tak zaistené a celkom dobre zatváranie to má. A je to mačací tunel. Potom mačky zbožňujú. Rika už mala jeden. Aj keď sú tu kostičky, to asi je pre psa. Ale neviem prečo, lebo také tunely sú prevažne pre mačky, oni sa hrajú s takými brambolcami. Ale nevadí, chcela som niečo sivé, pretože Rika je sivá. A mňa tu nebolo vidno tie chlpy, aby to nebolo špina. Preto mala tunel, ktorý bol bielý. A tam boli takéto hnedé packy. A tým, že vo vnútri je to železo, toto je železo, ono už po 3 rokoch už bol hrozne špinavý. A nevedela som to poriadne ako umyť, vyčistiť a do práčka som to nemohla dať kvôli tomu železu, aby to nezhrdzavelo, tak som to potom vyhodila a povedala som, že kúpim niečo iné. Ale doteraz som ju nekúpila a teraz v januári mala 6 rokov už je veľká slečna, tak som ju kúpila tento nový tunel. Dúfam, že sa jej bude páčiť, že ho aspoň 2x do roka použije, pretože viete, aké sú mačky, ale je veľmi pekný, pekná farba. Vo vnútri sú tu tieto brmbolce. Myslím, že to by mal byť. Tu nie je brmbolec. Prečo tam je? Nie, tu je na konci brmbolec potom. Čiže 2 brmbolce tam sú. A toto je dekorácia. To sú takéto akoby čučoriedky. Možno si poviete, že na čo si kúpeš umelé čučoriedky, ale je to na fotky, keď fotím na blog a na Instagram a takto. Tak mám kadejaké také dekorácie ako kvety, rúžičky. A chcel som aj niečo takéto. Také. A práve takéto detaily vedieť pekne otvoriť fotku, než vlastne to proste na nejaký bielý podklad. Neofotíte len tak, ale keď aké malé doplnky, keď tam dáte, tak tá fotka má väčšiu dušu. Takže takéto malé blbôstky pre niekoho, ale vie to pre mňa ako blogerku. Je to must have takéto veci. Mám tam jednu plnú zásuvku takýchto iba pre kotín. No a táto vec mi došla včera. A ešte sme ju nestihli ako prakticky vyskúšať, ale skontrolovala som ju aspoň, že či funguje. A je to massage gun. Takáto masážna pištoľ, pretože toto vidím teda všade na internete, aj na YouTube. A hovorím si, že ešte to potrebujem. A teraz mali na Joom zľavovú party a mali aj toto v akcii, takže som to využila. A keď to otvoríte, tak tu máte tú masážnu pištoľ, kábel na nabíjanie a potom 4 hlavice. Takže wow, teším sa. Je tu aj návod na použitie, zapína sa to zo spodu on a off, tak to je to zapnuté a tu máte vlastne nakoľko je nabitá baterka a tu potom je rýchlosť toho masírovania, čiže to potom začne fungovať. Jednotka, dvojka, myslím, že maximum je 30. Takže na masírovanie. Trošku drahšia záležitosť, ale teraz, keď mali tú zľavovú party, tak toto ma stalo do 40 eur. 40 eur a ešte plus DPHčka na to, lebo tam už musíte aj zaplatiť DPHčku, aby vám to potom nezadržala colnica. A to je taktiež super, že veľa ľudí sa bojí teraz nakupovať, pretože sa bojím, že im to zachytí colnica a budú musieť platiť DPHčku. Nie, vy už pri nákupe rovno DPH zaplatíte. A všetko, čo si budete kupovať z Joom, vám už príde rovno, buď kuriérom, alebo poštárka vám to donesie. Čiže žiadne naťahovačky s solnicou, DPH zaplatiť rovno pri nákupe a vy už nič neriešite. OK, ale poďme aj na veci, ktoré som si nekupovala teraz, ale už trošku dávnejšie, ale sú to topky, ktoré vám chcem odporučiť. A prvá vec, ktorú vám chcem odporučiť, ktorú som si kupovala na Joom, toto mi došlo, myslím, že tesne pred Vianocami a je takáto žienka na cvičenie.
A vám sa mi páči, pretože je to vlastne takáto celkom pekná skipping mat z jednej strany a z druhej strany je to takto be yourself, takéto pacičky sú tu. A čo je na nej skvelé, je to, že je hrubá. Má to, myslím, že 8 mm a je oveľa hrubšia. Predtým som používala yoga podložku, ale tie yoga podložky sú také tenčie a stále, keď som robila brúšaky, alebo keď som robila plank na, viete, na lakťoch, alebo tie ženské kliky asi na kolenách, tak stále som si potom musela dať pod lakte, alebo pod kolena, alebo pod chrbticu ešte deku, pretože som cítila tú podlahu, bolo to tvrdé. A toto je dostatočne hrubé na to, aby som si už nemusela dávať žiadnu deku pod seba. A proste nič ma pri cvičení potom neboli. Ani ma modriny po kolenách. Takže zbožňujem, na dĺžku je 130 cm, na šírku 60, čiže úplne dostatočné na cvičenie jogy, aj na kadejaké kardio a kadečo iné. Zbožňujem, krásna rúžová farba. Wow, a skvelá a dobrá kvalita, je naozaj dobrá kvalita. A ďalšia vec, ktorú vám musím určite odporučiť, neukážem vám ju tu, pretože mám ju tam, ale je to takáto skrinka na skincare, ukážem vám ju v prestrihu. Ja tam síce nemám skincare, mám tam svoje beauty devices, ale je to takáto presklená skrinka s dvierkami, kde si môžete uložiť svoju skincare, má tri zásuvky. Mali aj inú verziu s 5 zásuvkami, tá bola trošku vyššia a širšia. A tá mala 5 zásuviek a mali ju aj v tejto ružovej, ktorú mám ja, a aj v sivej verzii. A je to veľmi pekné, elegantné, buď do kúpeľne, alebo si to môžete položiť na toaletný stolík. A môžete tam poukladať, napríklad tie šuflíky sú skvelé na poukladanie sér a tá skrinka je dobrá na nejaké vyššie produkty. Veľmi pekné, elegantné, naozaj odporúčam. Je to aj veľmi kvalitné a došlo to aj veľmi rýchlo. Myslím si, že toto bolo označené, že do 7 dní, pretože na Joom máte aj predajcov, ktorí sú z Európy alebo majú produkty v skladoch v Európe. A keď tam niekde vidíte označenie, že do 7 dní alebo do 3 dní, napríklad tá masážna pištoľ bola označená do 3 dní a došlo mi to kuriérom, tak do 3 dní ozaj. Nie, 4 dní mi to došlo. Čiže tieto vám dojdú aj rýchlo, keď majú označenie rýchle doručenie, že do 7 alebo do 3 dní. A tá skrinka bola tiež označená, že do 7 dní a došlo mi to kuriérom, bez poškodenia, všetko pekne zabalené. Veľmi pekné, elegantné, pokiaľ máte skincare, ktorú neviete kde dať a chcete mať nejak pekne uloženú na jednom mieste, tak táto skrinka je skvelá. Ja tu mám svoje beauty pomôcky, takéto beauty prístroje, pretože ja mám strašne veľa skincare a to by som potrebovala asi 5 takýchto skriniek. Takže mám tam svoje beauty prístroje. Ale kľudne sa môžete položiť, čo chcete v podstate. Ale je veľmi pekná a odporúčam ju. Takže touto beauty skrinkou ukončím toto video, aby som vás nezahltila inými blbostiami, pretože ja tam nakupujem dosť často. A kľudne mi dajte vedieť, či by ste chceli v budúcnosti vidieť ešte tiež takýto haul zo stránky Joom. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!